Zľavy. Slovo, ktoré tak dobre znie a je priam magnetom na zákazníkov. Čím vyššia zľava, tým väčší ošial. Stačí sa pozrieť, čo sa deje na Black Friday v USA. Ľudia sa tam priam pozabíjať idú, len aby si kúpili veci, ktoré nepotrebujú. Zľavy vyzerajú ako skvelý marketingový ťah. Obchodník predá viacej tovaru alebo služieb, získa nových zákazníkov a tí ušetria. Ale v skutočnosti je to taký oheň. Dobrý sluha, zlý pán. Zľavy totiž dokážu negatívne značku ovplyvniť a kľudne aj potopiť. Kedy sa oplatí zľavy dávať a na čo si dávať pozor, to sa dozviete v tomto videu. Jedným z cieľov podnikania by malo byť dosahovanie niečo najvyššieho výnosu, ale čo najvyššieho zisku. Čím vyšší zisk, tým viac môžete zaplatiť ľuďom na výplatách. Môžete rozvíjať svoje podnikanie, vymýšľať lepšie a kvalitnejšie produkty, otvárať nové predajne, zlepšovať služby a tak ďalej. Zľavy síce nosia vyšší výnos, ale veľa ľudí si neuvedomuje, čo napríklad taká 20% zľavička znamená z hľadiska udržania si ziskovosti predaja. Pre ľahšie pochopenie negatívneho vplyvu zľav na profit si dajme jednoduchý príklad. Predstavte si, že vyrábate a predávate tenisky. Výrobné náklady na jeden kus sú v hodnote 60 eur a zákazníkom ich predávate za 100 eur. Pri bežnej cene, teda na predaji jedného páru tenisiek, zarobíte 40 eur. Ak tie tenisky ale zlacnite o 20%, tak ich cena klesne na 80 eur. Vy ste ale poctivý výrobca a obchodník a chcete udržať kvalitu produktu na rovnakej úrovni, preto sa výrobné náklady nezmenia. Váš zisk je teda iba 20 eur. Pri 20% zľavnení produktu sa vaša marža znižuje o 50%. Teda v našom prípade zo 40 na 20 eur. Ak chcete profit udržať na rovnakej hodnote ako pred zľavou, musíte predať dvoje páro tenisiek namiesto jedných. V tejto tabuľke máte vyrátané, o koľko viac musíte predať, aby ste si zachovali rovnaký zisk. Ak máte vysokomaržový produkt, povedzme aspoň 60%, tak pri 20% zľave musíte predať o polovicu viacej. Takže namiesto 100 kusov 150. Ale ak je vaša marža napríklad 30%, tak pri 20% zľave musíte predať 3-krát viac. Takže namiesto 100 kusov 300. A to už vo veľkej väčšine prípadov nie je reálne. Pokiaľ si ale práve hovoríte, že ale Filip, nestačí aj nižší zisk, hlavne že predávam, že biznis šlape, tak mám pre vás smutnú správu. Tento príklad a tabuľka ukazujú iba to, ako zľavy škodia vašej firme z hľadiska matematiky. Matika! V praxi sa však zvyknú prejaviť aj rôzne iné následky. Tým prvým je degradácia kvality značky, prípadne zhoršenie kvality vašich produktov. Ak budete zľavy ponúkať dlhodobo a príliš často, je vysoko pravdepodobné, že aj vaše zisky dlhodobo poklesnú. Vy ale poznáte nejakého majiteľa firmy, ktorý by chcel zarábať menej? Takáto situácia často obchodníkov potom prinúti k tomu hľadať rôzne spôsoby, ako zarobiť toľko, čo predtým. Väčšinou sa to snažia docieliť šetrením nákladov, napríklad menej kvalitnými a lacnejšími materiálmi použitými na výrobu. Tým pádom sa zníži kvalita vašich produktov a s tým aj úzko súvisí nižšia spokojnosť zákazníkov. Už vás nebudú toľko odporúčať svojim kamarátom a známym, ale za to vám určite porastú reklamácie. Tiež sa vám zhoršia hodnotenia a recenzie, ktoré budú vyhľadávať noví zákazníci, ktorí vás budú porovnávať s konkurenciou. Čiže tí nespokojní vás nielenže nebudú odporúčať, oni budú ešte aj odhovárať tých váhajúcich. Pamätajte, že trpkú príchuť nízkej kvality cíti zákazník ešte dlho, dlho po tom, čo vyprchá sladkosť nízkej ceny. Exažužu! Po druhé, lacné produkty vzbudzujú nedôveru.
Veci len spomente, ako kedysi na zľavových portáloch ponúkali ten fantastický argentínsky steak s prílohou, s dezertom a nápojom za 7 alebo 8 euro? Každému triezvo uvažujúcemu zákazníkovi muselo byť jasné, že po odpočítaní odmeny pre zľavový portál za tú cenu nemohla reštaurácia ani len nakúpiť to kvalitné meso, nie to ešte zaplatiť ostatné suroviny, čas čašníka, kuchára, tenajom priestoru, opotrebovanie zariadenia a tak ďalej. Takže človeku muselo byť hneď jasné, že je v tom nejaký háčik ukrytý a skôr taká ponuka zhoršila imidž značky v ich povedomí. Mnohí zákazníci si radšej priplatia za kvalitu a spoľahlivosť, ako by riskovali pokazený večer s partnerom alebo partnerkou, alebo ako by mali po pár týždňoch riešiť reklamácie a hľadanie náhrady. Tretím dôvodom je vyšší tlak na predajňu a personál. Pokiaľ predávate za bežné ceny, pokiaľ vám nebeží nejaká veľká nárazová kampaň, tak ani nie je dôvod, aby počet zákazníkov náhle narástol. Ak ale pri nastavovaní zľav nebudete opatrní, tak môžete vyvolať nezvládnutelný nával kupujúcich. V podobnej situácii stúpa riziko, že nebudete stíhať vybavovať objednávky, prípadné reklamácie a akékoľvek iné požiadavky a otázky zákazníkov. Už len ten samotný fakt, že zákazník bude musieť čakať, kým príde na rad, dokáže mnohých odradiť od nákupu vašej predajni. Veď predsa, kto má rád čakanie? Všetko je skvelé, ale všude fronty. Jestli niečo nenávidím, tak sú to fronty. V tom horšom prípade, ak chce napríklad reštaurácia s tými lacnými argentínskymi stejkami za 7 euro so zľavomatou, vám tí zákazníci s kuponom obsadia všetky voľné stoly, že si nebudú mať tí nezľavoví kde sadnúť. V podniku budete mať väčší hluk, čašníci sa im budú menej venovať, kuchár sa bude viacej pri príprave jedla ponáhľať, stres porastie a celková kvalita zo zážitku poklesne. Môžete dvakrát hádať, či sa do takéhoto miesta budú vracať tí zákazníci, od ktorých vy chcete plnú cenu za svoje tovary a služby. Štvrtým dôvodom je tvorba nesprávnych očakávaní zo strany zákazníkov. Keď budete pravidelne dávať zľavy, zákazníci si na ne zvyknú, na tie nižšie ceny. Budú očakávať, že sa k plným cenám už nevrátite, poprípade oni budú čakať na ďalšiu akciu. V tých potom medziobdobiach budú nakupovať menej a tržby pôjdu dole. Tak sa sami stanete závislými od zľav, bez ktorých už nič nepredáte. Takí predajcovia nábytkov by vám o tom vedeli rozprávať svoje, tam je úplne bežné dávať 35%, 50%, ale kľudne aj 70% zľavy dole z ceny. Alebo hotely, ktoré radi dopredávajú voľné izby na zľavových portáloch a potom sú prekvapené a čudujú sa, že zákazníci nie sú neskôr ochotní zaplatiť plnú sumu. Piatý dôvod, že rôzne ceny pre rôznych zákazníkov sú divné. Mnohé firmy majú v obľúbe získavať nových spotrebiteľov hneď od začiatku nejakými lákavými vstupnými bonusmi, balíčkami a darčekami. A to je úplne v poriadku. Akurát treba na to myslieť aj na tých verných, ktorí vaše produkty alebo služby využívajú už dlhší čas. Ako by ste sa vy cítili, keby spoločnosť, u ktorej dlhodobo nakupujete, dávala novým a tým nelojálnym zákazníkom lepšie ceny ako vám? Ja úplne rozumiem, že na nejakom blšom trhu sa dohadujete s predávajúcim na cene. Vy poviete málo, on povie veľa a potom sa niekde v strede stretnete. Ale už mi vôbec nepríde normálne, keď hovoríme o rozličných poistkách, hypotékach, nejakých akciách mobilných operátorov alebo bank. Ja som lojálny zákazník a za to očakávam, že dostanem lepšiu kvalitu alebo cenu ako niekto nový. Ale často sa deje práve úplný opak. Tak sa potom stáva, že zákazníci každých pár rokov vypisujú do všetkých poisťovní a zisťujú, kde im dajú lacnejšiu poistku na auto. Pamätajte, že dôvera sa buduje veľmi ťažko a veľmi dlho, ale stráca sa rýchlo a ľahko. No a nakoniec po šieste, zľavy tvoria ilúziu úspechu. Vy síce predáte veľa, máte vysoké obraty, ale čo z toho, keď nič nezarobíte? Skvelým príkladom takejto ilúzie je General Motors v 2005. V snahe pomôcť upadajúcemu záujmu o ich vozidla sa vedenie rozhodlo rozdávať veľké zamestnanecké zľavy, aj keď ste teda neboli zamestnancom. Za vozidlo ste zaplatili toľko peňazí, za koľko ho nakúpil distribútor. General Motors teda 4 mesiace predával auta s nulovou maržou. Ich predstava bola, že
motivujú zákazníkov, ktorí v danom čase zvažovali kúpu nového auta. A týmto krokom oni chceli zvýšiť povedomie o značke a po tejto akcii sa chceli vrátiť tým pôvodným cenám a predávať za plnú sumu. Hneď v júni im aj predaje stúpli o rekordných 41% v porovnaní s predchádzajúcim rokom. Júl im priniesol navýšenie o 20%. Zľava ale nezapôsobila len na tých ľudí, ktorí nad kúpou auta uvažovali v čase tejto akcie. Prišli aj zákazníci z tzv. Budúcnosti, teda aj tí, ktorí chceli kupovať v priebehu niekoľkých mesiacov alebo možno rokov. To sa prejavilo hneď v septembri, kedy predaje klesli o štvrtinu a potom v oktobri to isté. General Motors si vlastne do dvojmesačného intervalu stiahol zákazníkov z budúcnosti, kedy im predával auto s priemernou zľavou cez 3,5 tisíca dolárov. A len v tom roku firma vykázala stratu cez 10 miliard dolárov. Vtedajší predseda predstavenstva firmy Bob Lutz aj v rozhovore povedal, že je lepšie predávať menej aut, ale s vyššou maržou, než viac aut s nižšou maržou. Predaj 5 miliónov vozidiel s nulovým profitom nie je tak dobrá propozícia, ako predaj 4 miliónov vozidiel, ale s profitom. Einstein. Ten slávny General Motors, ktorý bol automobilovou jednotkou dlhých 77 rokov, požiadal v 2009 o ochranu pred veriteľmi. Do dnešného dňa je to vlastne najväčší bankrot výrobného podniku v histórii ľudstva. Takže vidíte, zľavy sa vám vo väčšine prípadov neoplatí dávať. Ba čo viac, by ste im sa mali vyhnúť veľkým oblúkom. Ak teda najbližšie budete rozmýšľať nad ich použitím, radšej si to dobre prepočítajte, prípadne sa poradte s expertmi v tejto oblasti. Neznižia vám zľavy zisk a zákaznícku spokojnosť? Nezvýšia vám zľavy náklady a reklamácie? Vo väčšine prípadov dlhodobé znižovanie cien a ponúkanie zľav býva cesta do pekiel pekelných. Na budúce si povieme o situáciách, kedy sa zľavy oplatí dávať. Totižto strategicky premyslené zvýhodnenia môžu vášmu biznisu pomôcť. Zapnite si zvonček pri odbere kanála a ono vám to pípne, keď bude video vonku. Teraz ale v tomto momente mám pre vás skvelý tip. Dôkaz, že vaše rany nízke ceny nezahoja. Ale keď si pozriete, čo kedysi spravilo Fernet Stock, tak tam je tá odpoveď na lepší biznis, ktorú hľadáte. Veď si pozrite sami.